Во имя Отца и Сына и Святого Духа, слава Иисусу Христу. Слава на веки Богу. Дорога и возлюблена, мои братья и сестры. Днеска так сме Слово Боже чули, Слово Христово, же светлом тела е око. Кед е око просто, едноухе, добре, циле светло е, циле тело е светло. A keď je oko lukavé, znamená zlé, zakerné, celé telo ľudské je temné. Što to znamená? Znamená, že by sme mali vidieti, mali by sme sa snažiti vidieti v ľuďoch toto dobre. Nie zlé vyhľadavati, hrabati sa v zlé ľudskom, smotriti na ňoho, hovoriti o ňom, rozmýšľati o ňom a tak ďalej. To nič dobre neprinese. Ale by sme sa mali snažiti najti dašto krásne v ľuďoch. V každom jednom človeku je dašto dobre. A z toho sa potišiti, z toho sa poučiti, z toho si zobrati dobrý príklad. A tak i naše sviate otce hovoria, že nie toto zlé hovoriť o samotnom človeku. To je len taký nános, taký kau, taká špina na človeku. Ale o samotnom človeku hovorí toto dobre v ňom. To je tá osoba, ktorú Boh stvoril. To je ten Boží obraz, toto dielo Božích rúk, ktoré Boh stvoril. Toto dobre v človeku. Toto je dielo Božích rúk. A keď chceme vidieť osobu, ktorú máme pred sobou, treba hľadať v nej toto dobre. Toto si všimnutý i toto s tým sa zaoberať. Toto zlé to už len z rôznych príčin nejaký nános, ktorý sa v tom človeku vyskytnul. A my nemôžeme znať, že čo. Možno ho zlé naučili, možno nechápe, sám sa s tým trápiť a mučiť a nemať nejaký význam sa s tým zaoberať. I ďalej Kristus tak hovorí. Nemôžete slúžiť Bohu aj mamoni. Lebo len jedno z tých dvoch môžete ľúbiť a druhé budete nenávidieť. A čo to znamená? Znamená, že nemôžeme v živote chtiť i dobro, i zlo. Nemôžeme v živote chtiť aj žiti s Bohom, aj byti pohane. To sa nedá. Je treba sa zaraditi na jednu dobrú stranu. A celý život podriaditi dobrej voľby. To znamená žiti s Bohom a veriti v dobro. Toto sa oplatiť, toto je dobrá voľba i život je potom krásny. I nakoniec tak Kristus hovorí. Vy sa nemučte, netrápte s vecami, že takého typu, že što budete jisti, piti a što si oblečete. Treba nám poctivo pracovati i Boh všetko pomôže. Netreba sa strachovati, treba pracovati, nie sa bojati. Treba robiti všetko, mať svoju prácu, ale strach nemá tu na opodstatnenie. Lebo človek, ktorý je usilovný, Boh ho neochabí. I mu pomôže furt tak zrobiť, že by všetko v životi dobrý dopadlo i dobrý išlo, i že by nikda neumer od holodu. Pracovitý človek nikda od holodu neumre. I človek, ktorý v Boha verí i Boha prosí, nemôže od holodu umrieť. I tak uvádza Kristus aj príklad, hovorí, posmoľte na kvitku. Ani Šalamún sa tak krásne neobliekal, jak kvitka. A hovorí, a vidíte, dneska súd, zautra vyschnúť a Boh sa o nich starať. I ako súd prekrásna. I hovorí, v ľudí ste oveľa hodnotnejšie, cenejšie, jak kvitka, jak tráva. A si domáte, že by sa Boh o vás nepostaral, keď sa o trávu starať a o vás sa nepostaral. I tak hovorí Kristus, vy sa len sústreďte na to, že by ste Carstvo Bože získali
i spravodlivosť Božu a ostatné všetko bude. Pomôže Boh, zarobíme peniazy, prežijeme, postaráme sa o všetko, len naša starosť, naša pozornosť má zvrti na väčšie veci a to je Carstvo nebesné. I čo znamená Carstvo nebesné? To znamená dobro. Boh, keď sviatý Jovan Krestiteľ, ktorý je dneska pamiatka, hovoril ľuďom, sa pokajte, bo sa približilo Carstvo nebesné. Čom si domáte, že toto bola jeho hlavná kazeň a perše slova? Že sa približilo Carstvo nebesné. No lebo Kristus prišiel. Lebo Boh na zemi sa narodil. Carstvo nebesné to je byty s Bohom. I keď Boh prišiel, znamená Carstvo nebesné prišlo. I tak to bola jeho hlavná úloha. I dneska sme čítali v Evangeliu, že úloha Jovana Krestiteľa bola iti pred Kristom a ukázať ľuďom, že prichádzať. Za to sa volá predchodca, predteča. Znamená predchodca. I znamená Carstvo nebesné, keď sa máme staráti, to je, že by Boh bol v našom životi i On nás povede po správnej cesti, pomôže i nás spasiť. No a teraz, po tom prekrásnom učeniu Kristovom, vám poviem pár príkladov na vysvetlenie. Jeden sviatý človek hovorí tak, že si všimnite, kedy sa dieťa prvý raz v životi začne správať ku druhomu zle. Ku súrodencovi napríklad, alebo ku dakomu. Kedy prvý raz tak zvraštiť tvár a sa začne zlostiť, hovoria si to vtedy, keď pochopiť, že dáš to mať. Že dáš to je iba jeho. A teraz mu to skúste zobrať. Alebo mu súrodenec chce zobrať. Už sa zlostiť, už sa zamračiť, už nechce dať, už je zle. Vtedy, keď si začne mysliť, že toto je iba moje, tamto je iba jeho a moje a tvoje a ja a ty a začína deliť. Deliňa začína. To isté je v manželství, keď už sme veľký i dospel, keď všetko normálne funguje v manželství, je všetko spoločné, pravda? Všetko je spoločné. Ako náhle začínať deliňa, znamená, že sa idú rozvádzať. Už keď riešať, komu što bude, komu što patriť, čia časť je koho, to už je zlé. Už je zlé. I za to hovorí, vidíte, Isus Hristos, vy sa nestarajte o také veci, vy sa starajte o dobro. Že by sme deti mali, že by sme ich vychovali, že by sme ich naučili byť dobrý, že by sme sa o nich postarali a v mene lásky, že by sme ich víry naučili. A toto všetko ostatné popri tom bude. Bude prekrásne. A keď to obernieme a sa budeme starať o perfektnú budúcnosť, perfektnú kariéru a neznám čo všetko a zabudneme ich dobrú naučiť, nič nebude. Veci budú, peniazy budú, len nič z toho. Nejaký osoch, nejaký chasen nebude. Budú rozvody, budú bitky, budú nasilie, budú zúfalstva, budú depresie, budú strachy, všetko možné. I tak skutočne mať pravdu Kristus. My sa starajme perše o dobro, o ľubov, a ostatné, to sa porieši. My sme, sa snažíme, Boh pomôže. Ďalší príklad vám poviem o jednom Nemcovi. Jeden Nemec prišiel na sviatú horu Athos a bol abo neveriaci, abo nejaký, kto zna v jakej víry, v jakej cerkvi. No a teraz prežil tam nejaký čas, pobudnul tam nejaké dni. A teraz, ako celé skončilo, to sa ho tak oprosili. A neurazilo vás, že jaký sú prísni? Určite ho napríklad na príjmanie nepustili, aj keď nebol v cerkvi pravoslavnej. I také ďalšie veci, takotre jídlo postné a tak ďalej. A to Nemec hovorí tak. Nič mi nevadilo, bo sa ku mne správali šumni. Nič nevadí, keď je ľubov. To, že mi našto nedovolili, alebo nedali zísť, alebo našto také,
To ja chápem. Lebo aj doktor nemôže da komu, kto má cukrovku, poistí, a ten môj zlatý len jíč cukor, keď ho chceš, a kedy chceš, taký pacient by umeral. Ale musí mu poistiť, že toto môžeš, toto by netrebalo, toto len menej, toto tak, takedy dáš to treba vyrizať z ľudského organizmu a to bolit. Dobrý doktor i po ríže kus, i po hladkat, i pochvaliť, i po karhat, i tak, že by dobrý bol. I tak hovorí i to Nemec, všetko prijímam, všetko chápu, všetko je správne, lebo sa ku mne šumní správali. Znamená, podstata bola v poriadku, to znamená, keď u nich je krásne správanie ku každomu, i ku úplne cudzomu, aj ku inoversovi, znamená, toto je pravá viera. Oni keď ľubia, to znamená, že to je Christova Božia cerku. To je príznak i toto mi stačí. Tretí príklad vám chcú povistý o jednej ženi, o ktorej píše jeden otec duchovný, o svojej virujúščej, že mala raz strašne ťažké obdobie. Mala díti a mala s nimi starosti a prišla do takého obdobia, ktoré postihuje skoro každého človeka občas, že už nevládala nič. Nič. Ani sa o deti staráti dokonca, ani sa pomodliti. A vtedy otec duchovný sa Andrejvo hovorí, tak jej povedal. Sluchaj, pomoľ sa, skús sa pomodliti aspoň kus. A ona hovorí, nevláču oči, ja sa ľubľu modliti, jem veriaca, ale teraz v tejto situácii nemôžu sa ani pomodliti. Je hovorí, no tak sluchaj, znaš to, tak aspoň sa poplač pred Bohom. I ona hovorí, oče, ja už ani plakati nemôžu. Nemôžu ani poplakati. I on jej hovorí tak, znaš to, tak aspoň si o Bohu nič plána nepodumaj. Zostaň ho ľubiti, zostaň mu veriti i spoľahni sa na ňu, že Boh pomôže. Ona hovorí, toto, hej, toto mi pomôže. Hovorí, taká, jaká jes, takú sa daj Bohu, taká sa zver Bohu, i povieš mu, Bože, ty ňa vidíš so všetkým slabostiami, dáš to zo mnom rob, bo ja už nemôžu nič. I hovorí, že keď človek toto dokáže sa spoľahnutý, aspoň, už keď nič, aspoň sa spoľahnutý, že Boh je dobrý, tá Boh vtedy prichádza. Lebo vidí, že my nemôžeme, my už nevládžeme, my nedokážeme. A vtedy Boh príde, vtedy Boh pomáha, vtedy na rukách nosí človeka, len za dôveru, aspoň za dôveru. I tak naj nám Boh pomôže aspoň dôveru nikda nestratiť. I dobre oko na Boha, neobviniť ho. On nemôže za nič zle. Keď až to je zle v našom živote, to sme my alebo druhí ľudia stvorili, ale Boh určite nie. I aspoň toto si zachovajme i v tých najťažších chvíľach, dôveru voči Bohu i dobre oko na Boha, že On je ten, od koho len dobro vychádzať i On nás neopustí i neochabí. A keď aj nedokážeme nič mu prinesti, vieme, že On nás pomôže sa vyhrabať z každej situácie i bude zase krásny, bude zase dobrý, bude zase spokojný i bude poriešené všetko naše ťažkosti. Tak vidíte nám, Hospod Boh prekrásne dneska hovorí, že by sme mali dobre oko, že by sme sa nebojali, nestrachovali, ale Bohu verili. I v tom nás utvrdzuje i sviatý Jovan Krstiteľ, ktorý je dneska pamiatka i hovorí, pokajte sa, znamená pochopte svoje chybné takové videnia, lebo sa približilo Cárstvo Nebesné, bo Boh je s nami. Tak toto si prijmime, čo nám dneska Jovan Krstiteľ hovorí, spokojní sa sústreďme na toto hlavné po celý svoj život. Sláva Isusu Christu. Sláva Bohu.